Môže sa obyčajný les premeniť na nepoznanie tak, že si budeme myslieť, že sme vo vnútri obrovskej katedrály? Včera sme zistili, že áno. Medzi nami sme privítali 200 hostí a uprostred nádhernej prírody z Dychavských Lazov sme spievali táborové piesne, počúvali o tom, že človek je ovečka, ktorá dobre nevidí, ale zároveň je vzácna bytosť, ktorá je milovaná svojim pastierom. Boli sme svedkami oslavy, kde 7 z našich priateľov verejne vyznalo svoju vieru v Ježiša Krista. Krste v mene Otca, Syna, Ducha Svätého. Amen. Pripomenuli sme si tak, že celý život je liturgia. Každé slovo je vyznaním viery, každý deň je sviatkom a každé miesto kostolom.